Buďte vždy informovaní o sociálnych a spoločenských témach. Počúvajte našu mozaiku Denná vlna Rádia Kovačica. Projekt podporila obec Kovačica. Prihlášky pre pomoc vo výške 10 000 dinárov pre matky a slobodných otcov sa uskutočnia na portáli štátnej pokladnice, informoval Taňuk. Ako bolo vysvetlené, na portáli štátnej pokladnice majú mami zadať číslo občianskeho preukazu a identifikačné číslo každého dieťaťa a vybrať si banku, do ktorej chcú, aby im pomoc bola vyplatená. Systém poskytne aj spôsob podávania žiadostí pre slobodných otcov. Príjemcom peňažnej sociálnej pomoci sa bude automaticky vyplácať. V súvislosti s vyplácaním tohto typu pomoci bude prijaté vhodné právne riešenie, v ktorom budú definované všetky podrobnosti týkajúce sa žiadosti a vyplatenia pomoci. Ministerstvo vnútra apeluje na občanov, aby si včas obnovili pas. Z dôvodu očakávaného zvýšeného záujmu občanov o vydávanie cestovných dokladov v období letných dovoleniek ministerstvo vnútra apeluje na občanov, ak im skončila platnosť cestovného pasu alebo ho nemajú, aby predložili žiadosť o vydanie cestovného pasu včas, aby doklad dostali čo najskôr a odišli na plánovanú cestu. Ministerstvo vnútra pripomína, že ak cestujete vlastným autom, je potrebné si skontrolovať platnosť dopravného a vodičského preukazu, ako aj evidenčnej nálepky a podať žiadosť o vydanie nových dokladov včas, pred ako čo platnosť vyprší. Je dôležité, aby vodiči vyrážali na cestu oddychnutí, dodržiavali dopravné predpisy a dbali o svoju bezpečnosť a bezpečnosť ostatných účastníkov cestnej premávky. Ministerstvo obrany a vojsko Srbska vyhlásili súťaž na udelenie 71 študentských štipendií na školský rok 2023-2024. Do súťaže sa majú možnosť prihlásiť chlapci a dievčatá zapísaní v 3. a 4. ročníku stredných škôl, ktorých zriadovateľom je Srbská republika, autonómna pokrajina alebo miestna samospráva, informovalo ministerstvo obrany. Možnosť finančnej podpory vo výške 30 000 až 35 000 dinárov mesačne, ktorá sa platí v 10 rovnakých splátkach do 15. dňa v mesiaci. Za predchádzajúci mesiac majú stredoškoláci, ktorí sústavne dosahujú minimálne veľmi dobré výsledky v učení a výborné úspechy v správaní. Vojsko Srbska ponúka štipendia študentom 4. ročníka stredných škôl dopravného a elektrotechnického smeru, kým správa vojenského zdravotníctva ministerstva obrany zasa štipendium pre 3. a 4. ročník zdravotníckych škôl. Vojenskí štipendisti budú po skončení strednej školy prijatí do zamestnania ako poddôstojníci alebo civilisti v Belehrade, Zúciach, Batajnici, Jakove, Pančeve, Mladenovci alebo Kragujevci, čo je vopred uvedené pri každom štipendiu. Termín prihlásenia sa do súťaže je 29. septembra 2023, uvádza sa vo oznámení ministerstva. Počas školských prázdnin bude Pantransport uplatňovať upravený cestovný poriadok. Pantransport oznamuje verejnosti, že od pondelka 19. júna začína realizovať cestovný poriadok platný počas školských prázdnin v systéme mestsko-prímestskej dopravy. Pre medzimestskú dopravu platí aktuálny cestovný poriadok so zrušením školského odchodu o 13. hodine do Kovačice s návratom o 14:05. Preto autobus o 13:30 do Samošu pôjde cez Debeľaču. Všetky ostatné odchody na linkách do Belehradu, Opova, Mramorku, Samošu a Padiny premávajú bez zmeny. Na území obce Kovačica sa začiatkom júla uskutoční zber pesticídneho odpadu. Ekologické hnutie obce Kovačica oznamuje poľnohospodárom, že na území obce sa bude vykonávať zber obalov z poľnohospodárskej chémie. Prosia sa všetci poľnohospodárski výrobcovia, aby obaly od poľnohospodárskych chemikálií, ako sú otravy, herbicídy, pesticídy a výživa nevyhadzovali na polia a nespaľovali ich, ale aby obaly zbierali primeraným spôsobom, aby ich zachovali až do dňa zberu. Vrecia, ktoré sú určené na tento typ balenia, sú zatiaľ rozdané v Kovačici, Padine a Idvore a donesené budú aj do Debeľači, Trepají a Samošu.
Počet vriec je obmedzený, preto sa rozdávajú po osadách, kde bola minulý rok dobrá odozva. V deň zberu obalov z poľnohospodárskej chémie vydá poverená agentúra potvrdenia o odovzdanom odpade, s ktorými je možné sa uchádzať o cezhraničné projekty. Zber odpadu sa uskutoční začiatkom júla. O presnom termíne budú poľnohospodári z obce Kovačice informovaní prostredníctvom Viber skupín, ako sú Inštitút Tamiš, Poľoinfo, Kovačičania. Podľa predsedu ekologického hnutia obce Kovačica Vladimíra Kuchárika túto akciu podporujú už 5. rok a odozva je veľká. Najviac odpadu sa vyzbieralo v Padine, Kovačici a v Debeľači. Prosia sa spoluobčania, aby sa buď sami zorganizovali, alebo sa k tejto akcii pridali, pretože tým robia dobrý skutok ako pre svoju obec, tak aj pre budúce generácie. Na trhu v Kovačici bol umiestnený kontajner, ktorý slúži výhradne na odkladanie plechoviek. Kontajner na odkladanie plechoviek je projektom ekologického hnutia obce Kovačica, ktorý podporila spoločnosť Elektra Vinc. Na tento spôsob ekologické hnutie chce motivovať spoluobčanov, aby plechovky nevyhadzovali či na ulicu alebo do bežného koša, ale aby ich recyklovali a tak sa zabezpečia aj finančné prostriedky na ďalší rozvoj a propagáciu ekológie. Na tabuli, ktorá bude inštalovaná, budú zvýraznené účely, na ktoré pôjdu peniaze z predaných plechoviek. Ekologické hnutie obce Kovačica tak získa ďalšie prostriedky na fungovanie, a to prostredníctvom ochrany životného prostredia. 1. júla všetkých fajčiarov v Srbsku očakáva nové druhé zvýšenie cien cigariet, pravdepodobne o 10 dinárov za balenie. Dôvodom zvýšenia cien je spotrebný kalendár, ktorý bol prijatý koncom roka 2020, podľa ktorého sa vždy začiatkom januára a júla zvyšuje cena cigariet z dôvodu zvýšenia špecifickej spotrebnej dane o 1,5 dinára do roku 2025. Výrobcovia zvyšujú cenu o 10 dinárov, čo znamená, že po júlovom zdražení zaplatia milovníci tabakového dymu za balenie od 320 do 610 dinárov v závislosti od značky. Z toho by sa namiesto súčasných 82,75 dinára malo do rozpočtu presunúť 84,25 dinára na balík. Táto prax bude pokračovať aj v roku 2024, čo prakticky znamená, že čakáme na ďalšie dve cenové korekcie smerom nahor, aby Srbsko zosúladilo s normami Európskej únie. Aj tí, ktorí nahradili klasické cigarety elektronickými, nebude na tom lepšie, pretože tekutina na ich plnenie bude mať korekciu za dinár na milimeter. Na svoje si prídu aj priaznivci nepálivého tabaku, ktorý sa stáva čoraz obľúbenejším, pretože z dôvodu korekcie špecifickej spotrebnej dane si budú myslieť s najväčšou pravdepodobnosťou vyložiť po balení minimálne o 10 dinárov viac. Desiatý prvý folklórny festival Tancuj, tancuj sa uskutočnil v sobotu 17. júna v Hložanoch. Jaj Bože môj premilený, už som sama, s milým som sa pohnevala za nahalma. Po úvodnom koncerte speváckých skupín a ľudových orchestrov v Dome kultúry nasledovalo slávnostné defilé účastníkov z centra na amfiteáter, kde sa potom konal i otvárací ceremoniál a dva koncerty tanečných skupín. Tak organizácia takéhoto jedného festivalu, čiže podujatia nášho najväčšieho slovenského, vieme, že je veľmi náročná organizácia, takže aj my, Ložančania, sme sa už začiatkom roka začali pripravať, môžu povedať, na folklórny festival. Čiže bola formovaná tá organizačno-správna rada, ktorú tvorili predstavitelia hložianskych, všetkých hložianskych spolkov, združení. Tá rada asi už roky pôsobí v takom zložení, čiže má skúsenosti v tom všetkom. Za nás je toto veľký význam, tu sa zúčastniť na tomto festivale. A máme už tú dlhú tradíciu, že chodíme od samého začiatku, jak sa
jak existuje tento festival, že chodíme sem kaj. Skús pivnica tento rok sa bohato pripravil. Máme dve spevácké skupiny, mužskú aj ženskú. Mužská spevácká skupina sa nám predstaví ze zmesom, keď ja pôjdem na tú vojnu. Dievčenská, to je ženská skupina, sa predstaví ze zmesom na Tichén Dunajku. A sami folklórny súbor v Pivnickom poli sa predstaví dvoma tanečnými skupinami, to mladšiu aj staršiu. Som hrdý, že môžem povedať, že sme tento rok boli veľce usilovní, aj že sme veľce veľa pracovali, aj že sa môžeme predstaviť s dvoma novými choreografiami. Takže máme, po prvom koncerte bude, druhému si dala. To je všetko, to je materiál, sme čerpali tento rok z 50. 60. roky. Takže prispôsobili sme všetko od spevu, odevu, všetko je prispôsobené tému období. A na večer v gala koncerte sa predstavíme s pôvodnými tancami Zime na tanci. Najlepšie spevácké skupiny boli z Pivnice, Nového Sadu a Aradáča. Prvé ceny si vytancovali Skús Pivnica, Novosadský Šafárik a Domáci. Výstava akademického maliara Pavla Čaňho O nás, pre nás sa uskutočnila v Ústave pre kultúru vojvodinských Slovákov. Handrovky, maľby, grafiky. Výstava zahŕňa umelecké diela inšpirované motívmi z minulosti a súčasnosti vojvodinských Slovákov. Z príležitosti oslav životného jubilea táto výstava bola svojrázným darčekom, na ktorej využili možnosť odovzdať oslávencovi aj cenu Pro kultúra Slovaka, keďže sa slávnostného udelenia nemohol zúčastniť pre zdravotné dôvody. Teraz je pravá chvíľa, aby sme zdôraznili jeden segment jeho výtvarnej činnosti, ktorý nikdy nebol v prvom pláne. Ani nikdy žiadnej podobnej výstavy, ktorá by bola tematicky orientovaná na minulosť a súčasnosť vojvodinských Slovákov, nikdy nikde nebola usporiadaná. Teda dnes je to Pavlovi darček k 70-ke, aby videl, koľko času, aj koľko zručnosti, lásky nám venoval, a preto sme aj výstavu pomenovali O nás, lebo tá tvorba bola pre nás. Pavel Čáni bol jediným výtvarným umelcom po rozmachu a expanzii akademického výtvarného umenia v slovenskej vojvodinskej kultúre od 70. rokov 20. storočia po súčasnosť, ktorý sa nevyhýbal motívom tradičnej slovenskej ľudovej kultúry. Pavel Čáni k týmto témam má celkom iný prístup a iný zámer. On týmto osobnostiam a týmto motívom pristupuje na poeticko-meditatívny spôsob. Teda jemu nie je zámer velebiť. Jeho zámer je nútiť nás rozmýšľať o svojej minulosti, o svojej súčasnosti a o svojej budúcnosti. Expozíciu grafických listov a malieb Pavla Čániho, na ktorých jedinečným výtvarným spôsobom hovorí O nás, si budete môcť pozrieť do 14. júla. Spoluzakladatelia a spoluorganizátori festivalu Zlatý kľúč do konca júna poriadajú výzvu na tvorbu nových skladieb v žánri populárnej hudby. Vyzývajú sa skladatelia, upravovatelia, textári a interpréti, aby svojou účasťou, teda tvorbou, prispeli k zveľaďovaniu našej slovenskej hudobnej produkcie v rámci 42. ročníka celomenšinového festivalu Zlatý kľúč, ktorý sa uskutoční v tradičnom jesenom termíne bežného roka v Selenči. Záujemcovia môžu zasielať neobmedzený počet zatiaľ nezverejnených skladieb, ale iba tie najúspešnejšie postúpia do súťaže a získajú nárok na úpravu skladby a hudobnú postprodukciu. Skladby budú vo finálovom koncerte súťažiť o ceny za najlepšiu interpretáciu,
text, ako aj o prvé, druhé a tretie miesto za skladbu. Autori skladieb sú povinní do 30. júna 2023 zaslať notový materiál s textom, prípadne návrh úpravy skladby na poštovú alebo e-mailovú adresu ústavu. Text výzvy si možno nájsť na stránke ústavu, kde možno získať i všetky informácie o festivale, alebo možno zavolať na číslo 021 54 55 70. Záverečné skúšky na základných školách v Srbsku sa konali 21., 22. a 23. júna. Na základnej škole mladých pokolení v Kovačici, ako aj vo všetkých školách v Srbsku, sa od 21. do 23. júna konali záverečné skúšky. Na základnej škole v Kovačici tohto roku skladia záverečnú skúšku, skladajú 48 žiaci, taká jedna malá generácia, ale máme nádej, že aj vlastne vieme, že je dobrá, máme nádej, že dobre aj zloží tieto testy. Sú pripravené pre nich celý školský rok, vlastne celých 8 rokov. Veľký počet ľudí je angažované, aby toto všetko bolo tak, ako treba, aby bolo v súlade s procedúrami, pokynami, ktoré sme dostali načas od resorného ministerstva. Veľmi dobrá spolupráca aj s ministerstvom vnútorných vecí, ktorí, ako viete, sprevádzajú realizáciu týchto záverečných skúškov a všetkých zamestnancov školy. Aj to viete, že veľký počet zamestnancov zapojený do tohto, od tých, ktorí ich pripravajú, do tých, ktorí prehľadujú, vlastne analyzujú testy, dozorných učiteľov, supervízorov, školskej komisie, obvodovej komisie a všetkých ostatných zamestnancov, ktorí dbajú aj na prípravu miestnosti, aj na to, aby miestnosti boli prevetrenie, aby deti mali najlepšie podmienky, i keďže je vonku takto teplo, pre prácu. Žiaci najprv absolvovali test z materinského jazyka, v nasledovný deň z matematiky a pre tretí kombinovaný test si žiaci sami volili predmet. V nejakom rozhovore s kolegyňami počuť, že najväčší počet žiakov je, si zvolili ako voliteľný predmet biológiu. Pre záverečné skúšky pripravali sme sa veľmi dlho, celý školský rok a zvlášť v druhom poloročí, keď sme mali aj prípravné hodiny pre záverečné skúšky a po 6. júni, keď skončili s výučbou, tak potom sme mali intenzívne prípravy. Sme sa aj žiakov rozdelili do niekoľkých skupín podľa toho, ktorú úroveň sme vtedy spracovali. Pre tých, ktorí sa dobre pripravili, skúšky neboli náročné. Mám nádej, že prejdem čím lepšie, hoci slovenčina bola ľahká, matematika bola trocha ťažšia, ale mám nádej, že bude najlepšie, najlepšiemu sa. Zvolil som si zemepis ako tretí predmet. Zo zemepisu som išiel na závodenie a zemepis mi je najzaujímavejší, podľa mňa najľakší, tak za to. Ďalšiu školu zapíšem asi, že gymnáziu, tu na Kovačici. Alebo gymnázium Pančeve, Uroša Predita, neviem, ešte som si nezvolil. Žiakom prajem, aby mali čo najviac bodov, aby zapísali tú školu, ktorú si vyvolili a prajem veľa úspechov v ďalšom živote aj školení. V utorok 20. júna sa uskutočnilo odovzdávanie cien za súťaž Čo vieš o doprave. Rada pre bezpečnosť v doprave obce Kovačica uskutočnila súťaž Čo vieš o doprave. Tento rok bolo prijatých 75 prác, čo svedčí o tom, že záujem o túto súťaž stúpa. A tým sa zvýšila aj úroveň vedomostí detí v oblasti bezpečnosti dopravy, čo je jeden z najdôležitejších cieľov práce rady. Tešíme sa, že sa deti zapájajú do tohto konkursu, samým tým sa naučia niektoré nové pravidlá, alebo sa cez kreatívnou cestou sa učia o doprave, o premávke. O kategorizácii prác rozhodovala trojčlenná komisia delegovaná Radou pre bezpečnosť v doprave, a to Mariana Melišová, koordinátorka Rady pre bezpečnosť v doprave obce Kovačica a asistentka predsedu obce Kovačica.
Nataša Kostičová, opravnená osoba pred predškolskou ustanovi z ňou Kolibrík a Zuzana Kutvášová, členka rady. Žíri nemal ľahkú úlohu, samým tým, že bolo dosť prác, takže museli vybrať tie najlepšie. Mali sme aj jednu osobitnú cenu, ktorú urobili žiaci základnej školy z Úzdinu. Urobili interaktívnu hru, ktorú sme im potom následne vytlačili a dali, aby to mohli používať ako odmenu. Sme im dali, aby mohli používať škole pri učení o doprave. Každoročne sa v súťaži zúčastňuje aj predškolská ustanovízeň Kolibrík. Učinkujeme každý rok, ako na tomto výtvarnom konkurse, tak učinkujeme aj v tom testovaní, aj na tom občianskom závodení, aj na tom južnobanátskom závodení. No dnes ste mohli vidieť, že deti si boli pre tie odmeny. No z našej skupine tak získala si Nina Poliaková tú prvú odmenu. Potom skupina Medovníky dostali takú spoločnú druhú cenu. Tešia sa deti tomu, chcú učinkovať a myslím, že je to veľmi významné učinkovať v samých projektoch. Vieme, koľko je tá doprava vlastne významná pre výchovu detí, aby dbali o sebe. Deti predškolského veku, to je ten najmenší uzrast, ktorý musí veľmi dbať aj pani učiteľky, robiť na tom aj rodičia, aby boli deti bezpečné v doprave, lebo samým tým, sama vychádzka na tú ulicu je vlastne bezpečnosť. Hodnotnú cenu získala aj predškoláčka Nina Poliaková. Satiť, smrtiť aj medailu. Prezradila nám aj, čo nakreslila. Avióny, auta, deti, cestu, všakovo. Veľmi sa tešíme, že aj tento konkurs sa vydaril a pozývame samozrejme, aby sa deti aj naďalej zapájali do konkursov a my sa budeme snažiť, aby sme im odmeny dali čo krajšie. Gymnázium Michaila Pupina v Kovačici dostalo novú počítačovú učebňu. Ďakujúc projektu spoločnosti New Energy Solutions, Kovačické gymnázium bolo obohatené o 10 nových počítačov. Nachádzame sa v novej učebni, ktorá je oferená na našej škole gymnázii Michaila Pupina. Učebňa je oformená ďakujúc firmy New Energy Solution. Projekcie, ktorý sme dostali vo Vetropark Kovačici, zásobili sme túto učebňu s počítačami. Viac ako pol milióna dinárov sme dostali. V tomto projekcie, to bolo marec, keď nám tieto sredstva boli odobrené, rozpísaný je javná nabavka za tieto počítače. Krajom minulého mesiaca ostvarená je aj tá javná nabavka. Tieto počítače sú zrychľované, to sa 10 počítačov, v komplete počítač, monitor, klávesnica, myška. Počítače, ktoré sú zadovážené, sú súčasné technológie a umožňujú prácu najnovších programov, aplikácií, ktoré sú potrebné ako v gymnázijskom smere, tak aj v IT smere. Poďakujem ešte raz Vetroparku na tejto donácii. S touto donáciou umožní nám, že by všetky informatické predmety žiaci počúvali v informatickom kabinete, že by každý žiak mal svoj počítač na používanie. Buďte vždy informovaní o sociálnych a spoločenských témach. Počúvajte našu mozaiku, denná vlna Rádia Kovačica. Projekt podporila obec Kovačica.